Takže ľudia, vítajte v tomto videu. Hráme Robloxovú apeirofóbiu. A je to vlastne Backrooms, ale v Robloxe. Hrám to so Samom. What's up, my fella? Jel na pod. Toto je... to si ty? Aďa Tobias. Áno. Alright, cut. That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, alright? Yeah? Okay, how much? A little more. Začína to dobre. No, padli sme. Čo je toto, aha? OK. Poď. Poď Samo. Ja mám kameru, OK. Ako? Z-ko. A tu môžem zoomovať. Mám blbého komára v izbe. Dobre, ja chcem Anaj vypnúť. Tak. Backroom som nikdy v živote nehral, tak uvidím. To nie je originál. Je moc slostý. Aký los prostý. Tlstý, ty sprostý, poď sem. Ja som tlstý. Áno. Pozriš sa na seba. Brašku. No povedz, O. čau ti do vlogu. Vlogujem ťa. Čaute. Jona, poď. Kde sme Samo? Poď, oznám nás, ukáž nám svoj Momentálne Tvoj dom. sa nachádzame Backrooms. V tom dome. Exit sa je to určite nevedie. Samo, poď tady to. Poď, a tu z dvere. No, To je čo to Samo? fakt nevedie. No poď Samo, otvor. Prečo ja musím byť ten prvý? Lebo ty si akože main charakter ťa natáča. Tum. Toto vylezem ako nič. Zaseknutý som bol. Poď Samo. Počkaj, chceme posúvať krabice. Áno. Aha. Dobre, Samo, sme tu, poď. Čo sme teraz urobili? Išli na krabice a je tu ďalšie. Máme to dostali niekde hore. A nevieme, čo ďalej. Tu nás bude niečo naháňať, už to cítim. By the way, hustiu kožu nemám. Vôbec sa nebojím. No. Cesta späť už nevede. Vieš, že tak bliká Dobre, obrazovka. musíme ísť druhou stranou. Aj tebe to tak deje, Samo. Čo? Obrazovka mi bliká. Nie. Na kamere mi bliká obrazovka, no to bude... Wow, Oh shitting, čo je hento tam? kde? Jo, to je iba odlupnuté. Čo si videl, Samo? Kako sa ty raz zlakol? Čo som to videl? Ja sa otočil, sekla mi kamera a zrazu BOOM! Tuto, kde stojím, tu bol nejaký nakreslená postavička a potom obrazovka bola oranžovo-modrá. We wish you a Merry Christmas. Pekný Nič to mi stromček tak tu je. verí. To je vrch budem hrať. Dobre, Samo, opíš nám, kde sme. To kurva je. Ne. I to ideš prvý, ty. Dobre, ľudia, ideme na to. Ľudia, natáčame. Dali sme to. Prešli sme cez nejakú... Ešte nás to menšie. Vpravo alebo vľavo? Neviem.
nepísané pravidlo vždy chodí ľudia. Práve. Príjmam. O? Mixer. Poď, opýtam, čo sa teraz stalo a čo tu je, čo vidíme. Momentálne sme na vlakovej stanici, to tak vyzerá. Vlak je divne postavený. Nevieme, čo sa stalo, už jeden jumpscare som dostal, dosral som sa skoro. Mám momentálne 82 tep, ale ideme ďalej. Ty, kde je Denisa Penisa? Braš. Á! Za nami! Utíkaj samo! Nič nejde. Utíkaj! Každý sám za seba. Pred nami. Samo pomoc! Nemám puls. Co slaku? Ja som ozbraný. Ja to nechcem respawnovať. Ja sa nerespawnuj sa. Fuj, mi tohoto stačí. Dobre, ďakujeme za video ľudia. Vidíme sa v ďalšom videu.